Sledujete a počúvate môj OKA podcast, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom, ktorých som v živote stretol a ozvláštnili môj pohľad na svet. No a presne takýmto človekom je aj skvelý slovenský operný spevák, pán Miroslav Dvorský. Miroslav, vítaj u nás doma. Ahoj. Veľmi sa teším, ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Naozaj som rád, že aj napriek svojej pracovnej zanepráznenosti si našiel čas a si súčasťou môjho OKA podcastu. Takže, Mirko môj, rodák si z Partizánskeho. Ty si nevyštudoval pôvodne nič, čo by bolo spojené s hudbou a s operou a so spevom. No, je to pravda. Čo si vyštudoval? Je to pravda, i keď ako ja som od malička, ten môj sen a tá moja túžba bola ako spievať, pretože tým som žil. Ale... Tak spevácka rodina, to áno, bez debaty. Áno, áno, áno. A mal som samozrejme už, jak sa hovorí, toho predskokana. Silného. Silného, veľmi silného brata Petra. Nie, ale to chcem povedať, že on bol pre mňa obrovská inšpirácia. On bol taký akože hmatateľný vzor. On keď prišiel a sadol si doma za klavír ako študák, už keď študoval na konzervatóriu, alebo už teda končil a už bol taký ako aj hotový spevák, on sedel pri klavíri a spieval, tak to bol pre mňa absolútna inšpirácia. On bol pre mňa to, mnohí speváci, ale Peter bol pre mňa, to bolo niečo úplne iné, pochopiteľne, tá pokrvná väzba a toto všetko. Ale to chcem povedať, že keď som skončil základku, alebo mal som už pred ukončením základnej školy a chcel som ísť na konzervatórium, tak ma počula vtedy jeho profesorka spevu, pani Ida Černecká, a povedala mi, môj zlatý, ešte nie je celkom uzatvorená tá mutácia, nebolo by dobré, aby si teraz veľa spieval. Tým povedala, že teraz nie. Tak si išiel. A ja, že čo urobiť? Hej? Takže na gymnázium. Hovorím si, nie, ja mám rád techniku, tak som išiel na strednú priemyselnú školu strojnícku. Strojnícku. Tak. A zotrval si tam teda celé 4 roky? Áno, pôvodne som plánoval, že tak po roku, po dvoch ujdem od tela, pôjdem na príjmačky. Ale stalo sa mi tak, že som si neuvedomil, že tie príjmačky, respektíve tie prihlášky, ktoré sa uzatvárali na konzervatórium o mnoho skôr ako na iné stredné školy, pretože tam bolo 2 mesiace predtým ešte tá talentová skúška pred tými ostatnými príjmačkami. Takže keď som sa ohlásil pani profesorke Černeckej, teda ešte teda profesorke Petrovej, tak ona povedala, joj môj zlatý, ale to už je uzatvorené. Čiže zmeškal som to, tak som si povedal, nič, dokončím si priemyslovku a včas si podám to. Tak sa aj stalo a po priemyslovke, keď som zmaturoval, tak som išiel na konzervatórium a prijali ma do druhého ročníka. Čiže chvála Bohu, našťastie. Tam to už celé potom začínať, celý tvoj inšpiratívny životný príbeh. To chcem povedať, že ja som bol taký študent, že som sa tešil veľmi na prázdniny a netešil som sa do školy. Aj keď som bol žiak v základnej škole, musím ísť do školy a učiť sa. Potom priemyslovka, super, mali sme tam fantastickú partiu, ale bolo tam veľa učenia, bolo tam veľa počítania, rysovali sme jak blázni. Ja som došiel zo školy autobusom teda z Partizánskeho do Hornej Vsi, kde sme bývali, máme rodičovský dom sme mali, ja tam som býval s rodičmi. Tak keď som došiel od takej pol tretej domov, tak do takej pol štvrtej, keď som sa najedol a trochu som vyfúkol, a tak som si sadol k tým výkresom, no a končíval som o druhej, o tretej ráno. Akože fakt, bolo toho veľa. Nie vždycky, ale keď boli zadania, tak už potom to išlo. To bola taká lavina, to človeka strhlo, už som to musel tomu venovať, ten čas, aby som to stiehal. Čiže to chcem len povedať, že do tej školy som nechodil až taký šťastný a teraz prišiel konzervatórium a ja som sa nevedel dočkať, kedy bude koniec prázdnin. Aby si mohol nastúpiť. Aby som mohol začať a spievať a študovať a chodiť na koncerty a už som bol po maturite, čiže som to mal také menej zahustené to štúdium. Nadvecov si podľa mňa bolo proti spolužiakom. Čiže ja som sa venoval len tým hudobným, odborným predmetom a spevu. A to bol môj život. Tak aj brat Jaro je fantastický operný spevák. Čo Vendelin? Vy ste štyria bratia. Teda. Vendelin... Tento neodhalil pred nikým. Musím povedať, že on je veľmi hudobný, dobrý hudobný sluch má, veľmi muzikálny a aj vie zaspievať, ale ten hlas nie je tak nemá takú hutnosť. Veľmi slušne hral na gitare, ešte keď boli chalani, Bracho Vendo a Peter a spievali všetky tie
piesne Valdemara Matušku, Karla Gotta. Hity overené časom. Hity, presne. Oni už vtedy vedeli, že už to overovali v tom čase. No len to chcem povedať, že muzikant to bol dobrý, ale z hodou okolností on tiež študoval strojnickú priemyslovku v Partianskom ako ja. On je najstarší a ja som najmladší. Čiže my sme to tak uzatvorili, začali a uzatvorili. Ale nikdy sa nemal ani ambíciu, ani nikdy nemal ako záujem akože sa venovať hudbe ako nejako viacej ako amatérsky. Po konzervatóriu to bola Vysoká škola muzických umení a po Vysokej škole muzických umení ten reálny život, reálny svet. Mal si možnosť pobudnúť aj v zahraničí? Áno. Ja sa ešte trošičku zastavím v rámci teda tej témy reálneho sveta, reálneho pracovného sveta. Ešte na konzervatóriu. Ja som mal takú obrovskú, by som povedal, šancu a šťastie, že ako študent konzervatória ma počul niekto, akože som spial Una fortiu lágrimu, áriu z Nápoja lásky. A čakal som pred Slovenským národným divadlom na Petra Brata, kde ma oslovila pani Milada Sinková, ktorá bola vtedy už ako študný lajter, klavirista, korepetitor v Národnom divadle. A mi hovorí, vy ste pred Petrov brat, nevyspievali ste vy nejaké 2-3 dni dozadu na koncerte školskom Una Fortivu? Hovorím, áno, spieval, že počula som, že nemohli by ste mi to zaspievať. A teraz taký vyvalený, niekto ma tu osloví, mám to zaspievať. Ja hovorím, ja čakám na brata. Výborne, povieme na vratnici, že kde sme. Ja som ten človek, ako čo pracuje v divadle a tak ďalej. Tak som išiel s ňou, ona mi to zahrala a ja som jej zaspieval, lebo výborná klaviriska. A keď som jej to zaspieval, tak povedala, že chvíľku počkajte. Odišla a prišla so šéf-dirigentom, vtedy to bol pán Málek. Tomu som to tiež zaspieval a na základe tohoto si ma o 2 dni pozvali na vedenie. Ako študenta konzervatória som bol v podstate tretí rok, som začínal študovať v Bratislave konzervatórium a si ma zavolali a povedali, že radi by sme boli, keby ste v našom divadle v SND naštudovali s nami operu Nápoj lásky, ktorú ideme pripraviť. No tak to bola veľká šesť. Ja som chodil tam ako študent a pozeral som sa na tie dosky, ktoré znamenajú svet fakt jak na nedosiahnutelný cieľ. To bol môj svetový, akože absolútne môj najväčší cieľ, dostať sa raz na to javisko a spievať tam. Takže ani som netušil, ako rýchlo to prišlo. A táto šanca, ktorú som dostal v SND, mi vlastne ma posunula do situácie, kedy práve pri naštudovaní tejto opery prišiel jeden operný filmový producent za touto pani Sinkovou, rozčulený, že mali dohodnuté s Petrom, že budú robiť Nápoj lásky film, medzinárodný, s Talianmi, Československá televízia a Rai televízia Italiana. A jednoducho povedal, že Peter už má podpísané iné zmluvy, Taliani boli pomalí, tak to nestihli. A on povedal, nemáme Nemorina. Ona hovorí, chceš Dvorského? No to samozrejme. Máme. Máme aj mladšieho. A on, že to neexistuje. A ona mu potom mi tak hovorí, že zaspievaj mu Una fortiu lágrimu. Tak som mu zaspieval, on vyskočil z tej stoličky, povedal, že áno, berem ťa, chcem ťa. Takže si predstav, že v rámci týchto dvoch náhod, kedy ona ma zastavila pri divadle, ma zobrali do divadla a na základe toho, že som začal študovať, prišiel tento Talian, takže ja som vhúpol do toho reálneho sveta tak rýchlo, tak nečakane, že to som si ani predstaviť nevedel. A tam to začalo. Vyslovene fakt, akože ja som dopoludne chodil do školy, po obede som skúšal v SND Nápoj lásky a od 10. večer do 1. v noci som nahrával s orchestrom Slovenského rozhlasu nahrávku Nápoj lásky do filmu. Čiže ja som tam narazil na ten reálny svet, čiže mal som tam takú zaťažovú skúšku a potom som samozrejme sa urobilo v lete aj obraz a urobil sa film, išlo to do produkcií, do sveta a tak ďalej. Takže mal som obrovskú skúsenosť, obrovský, by som povedal, odrazový mostík. No a odvtedy, aj keď som bol študent ešte konzervatória a neskôr vysoké školy a ešte kdesi v zahraničí, tak už som vlastne z tej praxe, z toho javiska a z tých dosiek, ktoré znamenajú svet, nevystúpil. Čiže áno, tak mi to začalo práve na konzervatóriu. Vďaka týmto náhodám. Stále obdivujem na hlavne talianských operných spevákoch ich takú ľahkosť, tú kantilénu, tú takú spevavosť. Myslíš si, že je to dané aj taliančinou ako jazykom, alebo je to dané tým, že jednoducho tí talianskí majstri hudobní vedeli
komponovať niečo nadčasové. Myslím si, že máš pravdu aj v tom, že tí talianskí majstri boli fakt nadčasoví, čo sa týka toho hudobného poňatia a tej tvorby. Ale Taliani, keď ich človek trošku spozná, tú ich náturu, aj tú ich kuchyňu, ako oni varia, ako je to na jednej strane veľmi jednoduché, prirodzené a pritom je to neodolateľné dobré. Hej, a tá ich natura, taký ako aj, je aj cítiť v tých ich piesniach. Oni spievajú všetko tak nejako, len akože si to užívajú. A keď počúvaš také napríklad neapolské piesne a tí spieváci, ktorí možno nikdy neštudovali spev, ale len počúvam nejakú, toto je, kto to spieva, XY, nevieme kto. Ale oni to majú jednoducho v tej náture, v tom. Takže myslím si, že práve z toho ten základ toho bel canta, pekného spievania bel canto, je práve v tom, v tej ich filozofii života, v tom ich ponímaní, ako oni vnímajú ten svet, ako oni vnímajú aj tú hudbu, že tá pieseň to je radosť. Aj keď je napríklad pieseň bolestivá, ja neviem, niekto spieva takú bolestivú, žialivú pieseň, ale tam je stále cítiť takú tú ľahkosť, že sa to stále znáša, myslím, ako interpretačne, že to má krásnu polohu. A v Taliani je jednoducho Taliani. A potom, samozrejme, talianská reč, to je tak spevová reč, tak ako keď oni spievajú, tak to, keď som prišiel študovať, tak som sa naučil, musel som urobiť také skúšky, že či niečo viem po taliansky, a bol som na seba pyšný, lebo keď som prišiel, povedal som, že buongiorno, a on hovorí, že bravo, come stai, ja hovorím, dobre, bene, bene. On hovorí, come sei bravo in italiano, akože ak dobre hovoríš po taliansky. A už som bol pyšný, som si povedal, viem, a pritom som došiel do Talianska, oni začali a ja som netušil, čo sa deje. Tak som sa začal potiť, ale študoval som tam nejakú dobu, no ale som sa za chvíľočku zorientoval, som sa celkom naučil, lebo som sa tomu veľmi intenzívne venoval. A čo bolo pre mňa prvé také prekvapenie, že pozeral som fotbal a teraz ten komentátor, ako rozprával, tak to bolo... Si hovorím, síce hovorí rýchlo, ale netuším, o čom hovorí. A potom som si po nejakých dvoch mesiacoch uvedomil, že ja mu všetko rozumiem. Že už som bol teda tak, ako, že mi to pripadalo, že samozrejme, že to je normálne. Začal som chodiť do kina a filmy som, akože jednoducho som si to začal užívať a naozaj... On aj keď rýchlo rozprávam, človeku sa to zdá úplne niečo šialené, tak to má, to je jak pieseň, to je normálne melódia, ktorá ako keby sa, ako vrkoč, ktorý sa zatáča a nekončí, úplne nenormálne. Takže ja som italofil, priznávam sa, milujem tú reč, milujem tú krajinu a samozrejme predovšetkým milujem tú úžasnú, nekonečne hlbokú a plnú emócií muziku, ktorú Taliani robia. A robíš to veľmi dobre. Ja stále hovorím, že tým, že sa venujem folklóru, hudbe, že ja hľadám vlastne aj súvis tej opernej hudby, povedzme na Slovensku, s tou našou tradičnou slovenskou hudbou. Tak ak by som ťa mal poprosiť možno, že úplne námatkovo nejakú skladbu z tej našej ľudovej proveniencie, keď to tak poviem pateticky. Čo je tvoja srdcovka? No tak sú všelijaké, nie? Napríklad ľudovky, myslíš, áno? No. Napríklad pieseň Keď som sa spovedal. Tak to som teda v živote nepočul, túto skladbu. Nie? Skúsiš? Keď som sa spovedal, farár mi povedal, keď frajerku nemá, aby som si hľadal. Čierne, hej, neraz som ja prešiel cez ne. Hej, nieraz, nie dva, nie večera. Hej, ani doma nenocoval. Začal som to tak hlboko trošku pre mňa, nezvykle. Krásne. A čiže ja chcem povedať len, že k tomu, že ja cítim takú nejakú súvislosť, keď som spieval talianske mnohé piesne
A začal som spievať potom, teda som to začal spájať s tým, že sa spievam aj v Slovensku, tak som si koľkokrát povedal, že tú taliansku alebo slovenskú pieseň som spieval tak, ako spievajú tí Taliani tie svoje. A jednoducho to je, je tam niečo, je tam niečo, je to jednoducho plné tej vášne. Sú samozrejme, aj Taliani majú také, napríklad taká jedna pieseň je, spieva, že neapolský. Amore, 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 amore mio, braccio a te me scordo ogni dolore, fammi restar con te se non me moro, fammi restar con te se non me moro, fammi restar con te se non me moro. Jednoduchý text. Amore, amore mio, im braccio, v tvojom objati sa strácajú všetky bolesti. Tak nechaj ma, fame restar, nechaj ma, nechaj, aby som mohol zostať s tebou, lebo tam sa strácam. Nadaný text, nadaná melódia. No, chcem len povedať, že ja neviem, jak slovenská pieseň, talianská, ako má svoje, má svoju melodiku, ale má svoju hĺbku a svoje osobitosti. Áno, osobitosti. Ja som ťa zažil niekoľkokrát spievať teda v rámci nejakých spoločných projektov. Raz to bolo v rámci show Všetko, čo mám rád. A raz v rámci koncertu, keď si pamätáš, Adrián Kokoš to dirigoval. Áno. So Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu, so speváckym zborom Lučnice. To bolo Folklór vo fraku. Vo fraku. A bol si veľmi uveriteľný a to sa mi napríklad páči na tebe, že jednoducho, ak zoberieš do svojho repertoáru ľudovú pieseň, tak ju povýšiš na úplne, úplne iný piedestál. Takže ako ty pristupuješ možno k tým ľudovým piesňam, keď ich máš spievať? Ja som vždycky vnímal pieseň ako určitý prejav predovšetkým nejakého duševného stavu alebo nejakého takého duševného, ja neviem, radosť, bolesť a takého stavu duše, ktorý je presne niečo podobné, ako básnik napíše báseň. Báseň sa úplne prirodzene, keď niekto hovorí báseň, hovorí normálne. Nerozprávajú, niektorí hovoria patetické a nerozprávajú patetické, ale väčšinou sú to básne, ktoré, alebo slovný prejav, ktorý je úplne prirodzený. A tak istý prirodzený musí byť aj ten spevacký. A niektorí ľudia mne x-krát povedali, že počujeme, že však ty si operný spevák, ale ty tie piese nespievaš operne, ty ich spievaš tak prirodzene. Preto to hovorím, lebo ja som to vždycky tak vnímal a chcel som, aby ten spevácky prejav bol úplne prirodzený. Aby predovšetkým nejakým spôsobom načrel do toho obsahu a aby som aj ja tým svojim speváckým výkonom, tým, že zaspievam nejakú melódiu, nejaký text, aby som do toho vložil aj ja, toho kúsok toho mojho takého, také moje kúsok duše, ako to ja vnímam, ako to ja cítim, ten prejav. Teda ten text, tú hudbu, aby som sa nejakým spôsobom vyjadril. Takže vždycky som to vnímal ako niečo veľmi, veľmi prirodzené a tak som sa to snažil aj spievať. Nikdy som to neštilizoval do nejakého operného stavu, do nejakého opernej pozície. Takže asi tak. A možno aj preto je to tak veľmi prirodzené. Možno tak, práve tak preto to je, áno. Ako keď napríklad niekto začne spievať a odrazu rozprávať takto, potom tak si človek povie, toto je operné, ako mne sa to nikdy nepáčilo a práve preto, že som to nikdy tak necítil, ja som práve cítil ako niečo prirodzené, ako pieseň, však teda pieseň ľudia si pospievovali za našich prastarých materí v podstate pri každej príležitosti, driapali perie, spievali, hrábali sena, spievali, robili všetko. Prídete, moja mamička nám spievala, ja si pamätám, keď sme mali také malí chalani, spievala, ona si niečo robila, spievala, ako mne to bolo tak prirodzené, ako keď človek rozpráva, dýcha úplne normálne, čiže mne sa to stalo takou súčasťou života, tak ako sa nadýchnem, tak vnímam aj spev. Na ktorú svoju spevácku rolu si doteraz najviac hrdý? Čo jednoducho ti tak najviac zaimponovalo v rámci tvojej veľkej speváckej kariéry? Spieval som určité role, ktoré som spieval skoro celý môj život, teda ten doterajší ako profesný.
a jedna z tých prvých, a ktorú som úplne najviac počtom spieval a na najviac miestach, je asi opera Bohéma Pucciniho, La Bohème, kde som spieval Rudolfa. A je to jedna z mojich najmilovanejších, najzamilovanejších tak roli. A je to jedna opera, ktorá, myslím si, že ako náhle si ju niekto vypočuje, a nerozumie taliansky, tak si pozrie to libreto a sleduje to libreto, že nenechá žiadne srdce na pokoji a žiadne oko suché. Určite. Tak aspoň nejaký malý úrivok. To je ťažko. Je mi to jasné, to sa nedá. Doživého. Áno, to nie je len také jednoduché, hej, ale neviem, myslím si, že hovoriť nejakým divákom o tom, že čo je príbeh Bohémy, myslím si, že to je jednoznačné, ako to bola skupinka mladých umelcov, teda on bol básnik a ten bol maliár a ten bol filozof a tak ďalej. Áno, Bohémy, áno. A žili ako... život je gombička, ale pritom boli chudobní. Mnohokrát nemali čo jesť, mali len doniesli večer jednu rybu. A čo s tou rybou? Tak ako namiesto vína si dali ali vody a hovorili, Bordeaux, ne? Ale to chcem povedať, že prebiehol tam jeden obrovský moment lásky medzi tým Rudolfom a Mimi, ktorá žiaľ bola ťažko chorá a na konci opery zomiera na tuberkulózu. Takže ten krátky príbeh má aj obrovské zamilovanie, aj žiarlivosť, aj bolesť a potom aj sa dajú dohromady znova, ale až úplne na konci, kedy ona už nemôže. Takže ja neviem, čo by som ti z toho zaspieval teraz. To je taký, tam je tá slávna ária, kedy on hľadajú kľúč, on si ho sková, lebo je padol, a aby ona neodešla, tak si ho sková do vrecka, a keď ho hľadajú, tak ho chytí za ruku a spíva, keďže lida manina se la lasci riscaldare, aké je zmrznutá vaša ruka, ale keby ste si ho nechali zohriať, bez tak je zbytočne hľadať, lebo v mesiac je vysoko a máme kopu času. Mm. Takže má to takú krásnu, ale to je ária, ktorá nie je ako Ladona i Mobile, to potrebuje mať nejakú trošku inú, jak by som povedal. Rozbeh aj trošičku nejaký sprievod a tak. Čo ty a slovenský skladatelia máš vyslovene, že mám milujem Eugena Suchoňa. Ja som kedysi ako vysokoškolák absolvoval s jeho cyklom, spieval som veľa jeho piesní a spieval som aj jeho operu Krútňava. Dokonca samozrejme aj vo Svetoplukovi, ale to som bol tedy taký mladý Elejov spevák v SND. Spieval som Predslava, taká malá rolička Svetoplukovi, jedného z toho tretieho syna ich. Ale potom neskôr som spieval v Krútňave veľkú rolu Ondreja. Milujem tú operu, milujem. Je to veľmi náročná opera, aj interpretačne, aj teda ako na výkon zaspievať, ale je to... Suchoň to je, ja by som povedal, to už je trošku iný stupeň, akože to nie je len tá melodika, ale to je trošku hĺbšia hudba, ktorú treba naozaj vnímať ináč. Niekto povie, moderná, ja mám radšej Traviatu alebo Nabuka, ale Suchoň to už je moc. Je pravda, že je to iný stupeň, ale myslím si, že treba sa k tomu prepočúvať. Treba to počúvať. Miro, tvoj životný príbeh je naozaj veľmi pestrý a silno inšpiratívny. Ako ty dokážeš relaxovať po tom všetkom nápore, po všetkej emócii, ktorú potrebuješ vydať? Samozrejme, aj vstrebávaš, ale aj veľa, veľa, veľa emócie vydávaš. Takže dokážeš dobiť baterky? A ak áno, akým spôsobom? Tak dnes už nie som tak, by som povedal, pod lavinou ponúk a práce, lebo už samozrejme teraz je to
spievam ešte. Už si môžeš vyberať. Môžem si vyberať, ale je toho menej a už samozrejme som aj ten môj najaktívnejší vek už prešiel. I keď ako nie je problém spievať v opere, ako zaspievam ešte mnohé tituly bez problémov. Ale to chcem povedať, že pre mňa ten relax bol jednak v prírode, alebo teda keď som došiel domov, ale nikdy som sa od tej muziky neotrhol. Určitým spôsobom som počúval hudbu. Moja manželka je ináč hudobníčka, hrá v husle v Symfonickom orchestri Slovenského rozhlasu a ona hovorí, že keď chce relaxovať, ona takúto hudbu nemôže počúvať. A ja keď ju tým nemusím otravovať, tak ju počúvam ja aj sám. To chcem povedať, že relaxujem samozrejme veľmi rád v prírode, idem sa prejsť a tak ďalej, ale to je všetko sú také určitým spôsobom len také chvíľkové výpadky bez hudby, ale tá hudba nejakým spôsobom ma stále posúva dopredu. Nepočúvam to ani ako hudbu ako kulisu, ale počúvam ho vždycky ako niečo, čo ako nejakú platformu, na ktorej potom fungujem, aj keď niekto si povie, že nesedíš len ako na koncerte a nepočúvaš to. Áno, ale ja to počúvam trošku inak, lebo to potrebujem počúvať. Takže relaxujem aj pre hudbe, ale nepočúvam len vážnu hudbu. Ja počúvam jazz, ja počúvam aj všetku dobrú hudbu. Pre mňa je dobrá hudba, milujem napríklad aj ľudovú hudbu. Veľmi veľa som spieval ľudových piesní, aj ako študent, aj potom neskôr. Čiže ja pri tom tiež viem zrelaxovať a viem sa tam uvoľniť a viem si pri tom oddychnúť, dá sa povedať. Ale všetká dobrá hudba je pre mňa určitým spôsobom energia, ktorá ma vzprúži, ktorá mi dáva napriek tomu, že človek, prídem si a tak som unavený a za chvíľku počúvam. Ja už sa prichytím, pretože počúvam, že si niečo púšťam. No, pre mňa bolo osobne veľkým zážitkom aj s celou kapelou, keď sme ťa mohli sprevádzať. Ja by som ťa veľmi chcel poprosiť teda ešte o jednu ľudovku, ktorú potešíme. Verím, že potešíme poslucháčov, divákov. Podľa tvojho výberu, samozrejme. Navrhni niečo. Neviem. Hoci čo, v zásade. Čo? Je tebe blízke. Pri dobrom vínečku spievaš čo? Keď ste spolu pod viechou s nejakým dobrým kamarátom. Čo ja viem, všeličo. No tak tam pri vínečku sa spíva, ja neviem, o víne. Nie, vínečko bývé, tam, kde bývam teraz na Záhorí, tak tam sa spíva vínečko bývé, ale je vínko a tak ďalej. No, vínko. To je môžeme aj vínko zaspívať. No. Pokojne začni. Skúsim sa pridať. No a čo to dáme? V čom to dáme? V nejakom D? Vínko, vínko, vínko červené. Vínko, vínko, vínko červené. Kto ťa bude vínko pít? Tak to veľmi obdivujem na tebe, že to tak dokážeš celé vstrebať, pretože nejde z toho afekt, práve naopak ide z toho veľká pohoda, veľká prirodzenosť. Áno, ja mám... Tak máš obrovský dar. Áno, ja tú hudbu mám rád a ja to tak vnímam, tak preto to vnímam ako... Každý to nejako cíti a to si myslím, že to je to na tom najkrásnejšie, že tú pieseň človek pozná a počul ju x krát, desiatky krát. A za každým, keď ju niekto iný spieva, tak každý to nejak tú emóciu má svoju a v tom je toto krásne, že vloží do toho niečo iné. Origina. Toto bola taká improvizácia rýchla. No. Možno keby sme to spievali neskôr, alebo teda neskôr, keby sme to spievali na nejaké vystúpenie, ak by som teda určite vyššie nejako takto. Bolo to silno osviežujúce, tak ďakujem aj za túto hudobnú súku. Aká je súčasnosť Miroslava Dvorského? Čomu sa venuješ ty momentálne? Je to pedagogická činnosť takisto? Teda áno, áno. Je to predovšetkým teraz to gro mojej práce je teraz pedagogická činnosť. Učím na konzervatóriu v Bratislavskom konzervatóriu štátnom učím
spev ako hlavný predmet. Mám celkom šikovných študentov niektorých a študentky samozrejme. A veľmi ma to baví, lebo určitým spôsobom sa tomu teším. Najprv som sa omával, hovorím si, tak viem, čo by som im povedal, ale budem to vedieť naozaj s nimi a mať trpezlivosť. A je to o trpezlivosti, je to o tom, že veľmi treba vnímať, každého jedného treba vnímať ako originál. Nedá sa ako osekávať nohu do topánky, na každého treba, jak sa hovorí, vyrobiť tú jeho topánku na jeho mieru. Takže je to v tomto krásne a je to aj náročné, ale veľmi ma to baví a teší ma to, keď sa im každým krôčikom niečo podarí. Takže tomuto sa venujem v Bratislave a okrem toho teda, že na konzervatóriu v Bratislave učím, tak som ešte si pribral aj Janačkovú univerzitu v Brne, kde tiež takže mám nejakých študentov, čiže vždycky v týždni si odskočím aj do Brna, pretože potrebujem tam s nimi sa trošku stretnúť a pracovať. Takže to ma baví. Samozrejme, že popri tom sú koncerty a není ich samozrejme, už nie je ich zďaleka toľko, neporovnateľne menej, ale sú nejaké nahrávky a nejaké televízie, Praha a tak ďalej, občas nejaké zahraničie, koncerty, ale väčšinou sú tu koncerty. A trošičku, hovorím, ten COVID, ak prišiel a urobil taký škrt, všeličo sa zmenilo, zmenili sa aj agenta, som nechal tú prácu s tým agentom, lebo žiaľ Bohu, ku koncu to malo taký ako nie celkom šťastný vývoj s ním, tak som sa ho radšej zbavil, no a medzi tým sa aj v divadlách vymenili vedenia a tak ďalej. Bohužiaľ ani v Slovenskom národnom divadle asi neviem z akého dôvodu, ale ma nejak veľmi nevolajú už, čo ma mrzí, lebo myslím si, že by som si zastal ešte celkom rád a myslím si, že dobré mnohé úlohy, ktoré som spieval. Ale napriek tomu všetkému hovorím, že chodím, mám koncerty a možno to tak má byť aj to tak dobre, že toho nie je strasa veľa, lebo ja keď vidím, že mám žiakov a teraz si predstavím, že teraz by mi prišla taká produkcia, tak ako to budem stíhať? Jednoducho nebudem môcť. Moje produkcie, keď začali, tak to bolo 5-6 týždňov v kuse v zahraničí. A to by som teda určite nemohol, to by som musel pustiť tú pedagogickú činnosť. A už ani nechcem tak dlho robiť také veľké produkcie, pretože je to dosť zaťažujúce a myslím si, že už si nemusím nejaké veci dokazovať. To samozrejme, že áno, pretože dosiahol si toho v živote veľmi, veľmi veľa. Ďakujem za tento veľmi zaujímavý rozhovor. Ja sa na záver zvyknem našich hostí vždy pýtať, že či teda by chceli ešte povedať nejaké svoje tajomné životné krédo a podeliť sa s touto radosťou a s emóciou a s ostatnými. Takže slovo na záver, Miroslav Dvorský, a tvoja záverečná životná veta. Tak nejaké krédo. Ja som... Keď som išiel študovať spev na konzervatórium, tak vždycky som vedel, že to nebude jednoduché, lebo už keď som prišiel ako s menom Miro Dvorský, tak Dvorský bol predovšetkým Peter. A zavežuje toto prízvisko. A vnímaný takto, hej. A samozrejme, že som si bol vedomý toho, na jednej strane som bol nesmierne pyšný, že taká veličina vo svete, ako Peter je môj veľmi blízky brat, čiže už nič bližšie nemohlo byť v tom momente, nie? Takže to som si bol uvedomoval, ale mne môj otec vždy hovoril takú, keď som aj študoval, ale hlavne keď som išiel na štúdium, mi povedal, vieš, nesmieš sa nechať pomýliť. On to povedal tak v takom obraze, že keby si chcel po každom psovi, ktorý po tebe štekne, sa zastaviť a hodiť po ňom kameň, nikdy nedojdeš do cieľa. A toto bol môj životný, by som povedal, taká životná myšlienka, taký životný cieľ. Som si povedal, nech sa deje čokoľvek okolo mňa, aj samozrejme krásne pozitívne veci sa diali, ja si to veľmi vážim, ale aj keď sa diali nejaké negatívne, tak som sa snažil sa tým nenechať rozladiť a nenechať sa tým, jak sa povie, z toho môjho smerovania nejakým spôsobom vykolajiť,
Čiže som si povedal, nevadí, nech sa deje čokoľvek, ja si idem svoje a budem si snažiť predovšetkým urobiť to moje, aby bolo čo najlepšie, tí ostatní, keď to akceptujú, akceptujú, keď nie, nie. Takže môjim kredom životným bolo a aj dodnes je nenechať sa pomýliť, ísť si to svoje a samozrejme ísť v živote a robiť tak v živote, aby som nerobil nikomu to, čo by som nechcel, aby mne robili. Ďakujem za tieto slová, ďakujem za teba, ďakujem za všetko dobré a hodnotné, čo prinášaš pre nás, tvojich fanúšikov. Nech je to tak ešte dlhé, dlhé roky, pretože veľmi, veľmi a silno ti v živote držím palce. Nech robíš tento svet radostnejším, spevavejším a šťastnejším. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ja držím aj tebe pestie, lebo okrem toho, že robíš perfektnú náladu, perfektne hráš, si vynikajúci muzikant a tak ďalej, tak ešte robíš aj takýto priestor pre umelcov, tak sa ti darí. Ďakujem. Ďakujem krásne. Mirko, ešte raz všetko dobre. Ďakujem.